Po mojej osobnej skúsenosti, keď som si myslela, že aj ja som obeť náhlej mozgovej príhody, keď som si ráno umývala zuby a nešlo sa mi usmievať do zrkadla a padal mi ľavý kútik, tak som utekala na urgent a tam mi povedali vlastne, že ja našťastie náhlu mozgovú príhodu nemám. A keď som videla v televízii a počula v médiách, že takýto nejaký projekt Fast Hero existuje, tak si hovorím, že musím zapojiť celú školu a zapojiť čo najviac ľudí do tohto projektu, aby sa naučili, aké sú príznaky, aké sú rizika. Ešte takouto hravou formou sa to dá deťom sprostredkovať. Naša škola má 640 žiakov, zapojili sa do toho všetky triedy. Podarilo sa nám zapojiť aj predškolákov z materskej školy, kde sa im aktivity a videá veľmi páčili. Ja len pevne verím a dúfam, že my tú myšlienku Fast Heroes a šírenie povedomia o náhlej mozgovej príhode budeme šíriť ďalej a naše deti takisto. Keby sme pomohli len jednej osobe, bolo by to skvelé.